týchto dňoch majú záhradkári dvojitú radosť. Tešia sa dobrej úrode jablk, ktorú v stredu 24. októbra prezentovali v Poľsko-Slovenskom dome na výstave Jablko roka. Zároveň o deň na to vo štvrtok dopoludnia slávnostne otvorili dom záhradkárov na sídlisku Winbark. Výstava okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov v Bardejove pod názvom Jablko roka opäť priniesla zaujímavé výpestky našich miestnych pestovateľov. V tomto roku sa darilo poľskej odrode Ligol, ktorá získala prvenstvo. Pestovateľom je Miroslav Bujda. Ten získal aj druhé miesto s odrodou Bolero. Na treťom mieste sa umiestnil Ján Novotný, rovnako so spomínanou odrodou Ligol. Dokopy sa na súťaži prezentovalo 164 výpestkov od 36 vystavovateľov. Prezentovaná úroda poputuje do domovov sociálnych služieb. Vo štvrtok dopoludnia sa na Winbargu slavnostne otvoril dom záhradkárov. Poslúži záhradkárom, ale aj širokej verejnosti. Budeme ho mohli využívať či na schôdze, na prednášky, na organizovanie výstav takých možno menších, možno pre základné organizácie, všeobecne pre základné organizácie, ale aj pre ostatných ľudí a obyvateľov tohto sídliska. Ja chcem zablahoželať tejto organizácii, aby nikdy tieto priestory neboli pusté. Aby ľudia si našli cestu do týchto priestorov, či už organizovaní záhradkári, alebo aj neorganizovaní záhradkári, pretože tu nám máme tým odborných ľudí, ktorí vedia poradiť. Máme odborníkov, ktorí sú štyria celoslovenských, respektíve republikové, alebo dá sa povedať aj v rámci Európy. Máme svoje znalosti, ktoré môžeme odovzdávať tak, jak to napríklad na prvej základnej škole, kde pravidelne v istom mesiaci robíme tie výsledky pre našich záhradkárov. Nech sa nám darí a nech sa nám darí aj vybrať alebo zapriahnuť, alebo ako to nazvať, nových našich nástupcov, ktorí to raz po nás preberú, pretože žiaľ starneme, ale ja si myslím, že to nemôže byť prekážkou a hádam sa to celé vyvrbí a vykryštalizuje tak, že sa nájdú ľudia, ktorí to raz tú pomyselnú zastavu dvihnú a kúsok to ponesú oni.